Kanály Cryptonverse, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video v dnešnom videu, lebo v tomto videu to bude pokračovanie tých pozitívnych správ, keďže som rozprával, že natočím dve videá, jedno bude také negatívnejšie naladené, alebo teda negatívnejšie správy, nie že nechcel som, aby to bolo negatívnejšie naladené, keďže tí, čo to pozeráte do úplného konca, tak som si tam vyjadril svoj názor a poukázal to, čo si ja stále myslím. Z dlhodobého hľadiska stále pre mňa Bitcoin a kryptomeny znamenajú len a len pozitívom a len assetom, do ktorého ja chcem radšej investovať. Ako keby som mal mať fear of missing, ako keby som mal misnúť tento daný market. Dobre, čo sa týka môjho kanálu, hej, tí, čo chcete, určite príjte a podporte ma aj na Patreone. Tí, čo ste nevideli video na tú day trading stratégiu, tak si ho určite pozrite. A tí, čo ste ho videli, dajte mi vedieť nejaký feedback, že či sa vám darí, alebo sa vám nedarí, že či spraviť nejakú ľahšiu, jednoduchšiu, alebo sa pozrieť na nejaké ľahšie, jednoduchšie veci. Toto sa vám možno zdá nejako komplikované, aj keď si myslím, že je to úplne vynikajúca stratégia, ktorú si hlavne treba otestovať a musíte vy vedieť, že čo vlastne vy chcete od toho daného tradingu, keďže tam to závisí dosť veľa od páky a od rôzneho timeframe. Dobre, poďme teda na market. Čo sa týka marketu, tam asi ani veľa nemusím, keďže sa tam toho veľa nezmenilo, keďže toto video je prakticky natáčané rad za radom, čiže tam asi k tomu ani nejdeme. Tí, čo ste pozerali predchádzajúce video, tak to určite viete, tie dané dáta. Dobre, tieto videá sú natáčané o 12. v noci a o pol jednej v noci, čiže toto postnem až ráno, bude to postnuté niekedy o 6.7, čiže tie dáta môžu byť úplne niekde inde. Aspoň teda vidíte, že čo sa nám zmenilo prakticky od 12. v noci do 6. rána. Dobre, čo sa týka marketu, tam sa takisto nič nezmenilo. Tu na chcem len jedno také upozornenie povedať, že áno, je tu možný predpoklad, alebo teda dosť veľký predpoklad, že nám Bitcoin dumpne trošička nižšie, ale nepodceňoval by som Bitcoin v tom, že keď príde nejaká volatilita, alebo keď prídu nejaké pozitívne správy a môžeme sa odraziť. Môžeme jumpnúť smerom hore a ja som aj stále hovoril, že nebudem príliš extrémne pozitívny, pokiaľ nebudeme práve na touto hodnotou tej 21-tky EMA-ka, keďže je to pre mňa celkovo dosť signifikantný level na dennom grafe, alebo teda na daily charte, keďže nám predstavuje prakticky 200 posledných sviečok dozadu, čiže stále je to taký signifikantný level. My môžeme otestovať v pohode, môžeme bouncnúť aj napríklad do tohto daného bodu, čo ja príliš veľmi neočakávam, ale hovorím, že môže sa to stať, môžeme bouncnúť tu na tejto levely 38 tisícky, potom možno prídu retailery, ktorí práve oni budú odštartovať ďalšie FOMO, možno príde nejaké šialené bláznostvo, ktoré nás dokáže preraziť na tento daný level. Potom sa môžu zapojiť aj inštitúcie a môžeme sa naštartovať na nové all time high. Hej, keďže ten market alebo tradičný market nie je ešte v takej tej full panike, nie je tu ešte zatiaľ nejaký určitý, je tu zatiaľ iba náznak nejakého problému, čo sa sveta týka s tým delta variantom a s ekonomikou, čiže ešte tu vôbec nie je nič isté a stačí nám nejaký menší impuls, čo sa krypta týka a raz, dva môžeme byť na úplne, ale že úplne iných hodnotách. Dobre, poďme teda na nejaké správy, na nejaké pozitívne správy. Čo sa pozitívnych správ týka, tak a ja viem, že to veľmi tak nevyzerá a viem, že stále niektorí na Twitteri sú stále ultra bully, že prakticky už teraz príde odrazenie a očakávali odrazenie od 35 tisícky, 32 tisícky, 30 tisícky, teraz od 29 tisícky. Ja to preto práve nehovorím, ale hovorím to, že by sme sa a že by ste všetci prakticky mali pozerať graf a učiť sa nejaké veci na grafe, keďže to vám prakticky poukáže to, aký je, ako je naladený práve ten daný market a nie také hopium, alebo nie také hokus pokus, že ono to môže vystreliť, alebo teraz to už vystrelí, alebo tie dáta to zatiaľ teda nenasvedčujú, ale čo nám dáta určite nasvedčujú je, že veľryby kumulujú. A to je celkovo pozitívna vec. Viem, že to proste nevyzerá tak, že veľryby by práve teraz kumulovali, ale ja som vám už x krát hovoril, že veľrybám je teraz veľmi, ale že veľmi dobre. Oni milujú
venujú práve takéto obdobie, kedy môžu kumulovať čo najviac pri relatívne stálej cene. Prakticky veľryby budú robiť to isté. A prečo robia toto veľryby? Je to hlavne skrz toho, aby si stále vyrovnávali a znižovali tú prvú nákupnú cenu Bitcoinu, alebo teda celkovú nákupku Bitcoinu. Čiže možno keď nakúpili pri 50 000, tak teraz z dlhodobého hľadiska, ak sa pozerajú na investíciu do kryptomien z dlhodobého hľadiska, tak sa im to určite oplatí skrz toho, že teraz pri tej danej 30 000 alebo teda po 30 000 prakticky si vedia znížiť tú danú nákupku možno až na nejaké hodnoty 40 000 a nižšie. Čiže im to práve vyhovuje. Môžete si všimnúť, že práve tieto on-chain dáta, ten outflow alebo všetky tie bitcoiny, ktoré odišli alebo odchádzajú z burz, môžete si všimnúť, že stále je to pomerne väčší a väčší moment. A to isté sme zažívali prakticky aj tu napred tým daným pádom, hej, že tu nás sme prakticky zažili tú takú verziu, kedy sme spadli a vyrástli po covide, prakticky sme tu mali potom akumuláciu a takisto sa market totálne zastavil, vzrástala tá akumulácia, alebo teda veľryby kumulovali stále na tom danom markete ten Bitcoin. Ono to potom zažilo ešte nejaký prepad, keď sa to vyrovnalo a keď tie veľryby zistili, že teda už nižšie asi teda nepôjdeme, začali kumulovať zase extrémne a pozerajte sa, keď to obdobie bolo trošička dlhšie, začali kumulovať extrémne stále viac a viac a vyhnali túto cenu prakticky z hodnoty 10 000 dolárov až na hodnoty 64 000 dolárov. Čiže podobná story môže byť takisto aj teraz, hej, že začnú ešte trošička viac kumulovať. Možno zažijeme nejaký dip na 25 alebo 20 000, ale potom, keď sa ten market vyrovná, zastaví, začnú kumulovať v extrémnych množstvách a až vtedy veľryby odštartujú ten daný market. Myslím si, že veľryby celkovo oni nechcú štartovať market, lebo to nie je pre nich prirodzené. Myslím si, že taký ten úplne FOMO a šialenstvo odštartuje práve retail, ale veľryby nám zabezpečia to, aby sme pri tých vyrovnávacích fázach proste nemali nejaké extrémne ďalšie posuny nižšie, hej, a všetci vidia, alebo všetci sa pozeráme na zhruba tie isté čísla a to sú zhruba tá 25 000 a 20 000, ale celkovo pozitívne dáta, veľryby proste nezabudajú na tento market, nevykašľajú sa na ten market a to je úplne skvelé a vynikajúce. Dobre, čo sa týka ďalších skvelých správ, alebo teda celkovo zaujímavých správ je, že prakticky minery stále nepredávajú, tí prakticky naopak len a len kumulujú práve ten daný Bitcoin, ako si môžete všimnúť tu na outflow od minerov, ten je stále nižší a nižší, čiže to všetko značí, že minery nepredávajú. A prečo je to taká významná alebo taká pozitívna vec a naopak práve, že kumuluje alebo teda, že hodlujú? Prečo je to taká pozitívna vec a prečo sa na to veľa ľudí pozerá? Je to hlavne skrz toho, že predstavte si, kto je miner alebo kto sú tí veľkí minery. Veľkí minery sú spoločnosti, ktoré zainvestovali milióny a niekedy až miliardy dolárov do toho, aby ich biznis bol funkčný, čiže oni sú tým takým grom, tým takým najväčším, alebo jedným z takých tých pilierov dôvery voči Bitcoinu, čiže pokiaľ tu budú mining spoločnosti a pokiaľ budú investovať stále do Bitcoinu, čo si môžete všimnúť na správach, ktoré som dával pred 2-3 dňami, že stále viac a viac spoločností proste nakupuje ten mining hardware, tak to všetko dáva a udáva tú danú dôveru voči Bitcoinu, čiže preto je to taká dôležitá vec, aby sme si všímali aj minerov a hlavne teda aj hash rate, ktorý sa pomaličky zberá, hej, ako som to čekoval dnes, tak to bolo zhruba na nejakých 105 exahashoch od svojho all time high, je celkovo ešte dosť vzdialený, kedy tam sme zažívali až hodnoty 180 exahashov. Dobre, poďme teda na ďalšie pozitívne správy, alebo teda ďalšie správy, hej, ako som hovoril, proste tu na v tomto článku je to popísané trošičku tých dát viac, ale tu na je popísané, že retailery proste štartujú ten daný market a odštartujú ten daný bull market, ale že proste keď prestanú predávať, tak ten bear market, alebo je to varovný prst pre bear market. Nemyslím si, že keď retailery prestanú nakupovať, tak je to okamžite, alebo je to nutne bear market, celkovo tu prišlo viacero negatívnych správ. Skôr práve tí retailery, práve tí obyčajní ľudia sú dosť náchylní na to, aby vykopli ten market, hej, keďže oni budú nakupovať pri
či tých all-time high, alebo celkovo je to dosť známe a dosť zjavné na rôznych dátach, že proste retailery milujú a veľa retailerov príde práve na rôznych hodnotách all-time high. A veľa z vás, hej, musíte si to uznať, že veľa z vás, ktorí sledujete tento kanál, ste aj uznali, že ste kupovali alebo že ste prišli do tohto marketu pri 60 000, čiže nejako vás to muselo nalákať. A presne je to aj opak, že nemyslím si, že oni prinesú bear market okamžite, keď prestanú predávať, ale oni sú dosť náchylní a dosť veľmi náchylní na nejaké FOMO správy, kedy začína brutálny sell-off a panic sell-off, alebo teda začínajú panikáriť a začínajú odpredávať pri nejakých negatívnejších správach alebo pri menšom pohybe, čož veľryby určite nerobia, keďže veľryby takisto ako nakupujú, čiže oni nakupujú po malých hodnotách, aby sa ten market príliš veľmi nepohol, tak oni to robia isté aj pri predajoch, kedy odpredávajú veľmi postupne na to, aby nespôsobili kolaps marketu, lebo chcú predávať pri tých istých sumách. Čiže toľko k tomu. Pantera, Capital CEO, ten sa vyjadril, že vôbec, ale že vôbec nepanikária, aj napriek tomu, že prakticky Bitcoin prepadol o 53% z hodnoty $63,000 na podhodnoty $30,000. Oni sa na to pozerajú ako na dlhodobú investíciu. Celkovo sa vyjadrili, že tento market sa hýbe úplne šialeným tempom a takisto sa šialeným tempom môže pohnúť aj smerom hore, čiže minimálne Pantera, Capital a ostatní sa proste nepozerajú vôbec na to, že by začali teraz odpredávať práve tie svoje bitcoiny skrz toho, že tento market, alebo teda oni sa celkovo pozerajú na túto investíciu ako na dlhodobú investíciu. JP Morgan informuje o tom, že klienti sú aj napriek tomu, že Bitcoin zažíva dump, stále majú záujem a stále majú záujem od niektorých klientov na to, aby akumulovali Bitcoin. Čiže ďalšia obrovská organizácia a spoločnosť, ktorá má veľmi bohatých a vplyvných klientov pod svojimi náručami, informuje o tom, že proste sú tu klienti, ktorí ich zaujíma investícia do Bitcoinu, takisto aj Fidelity, síce je to ďalší prieskum, hej, čiže tie prieskumy treba brať tak dosť s rezervou, tak sa vyjadrili Fidelity, že až 76% klientov alebo ich klientov chce zainvestovať alebo chce mať nakúpené nejaké to krypto do roku 2026. Hovorím, je to prieskum, hej, čiže treba to brať s brutálnou, ale že s brutálnou rezervou, ale myslím si, že je to tak. Ja som čítal viacerých reportov, kedy rôzne banky a rôzne fondy proste rozprávajú o tom, že inštitúcie alebo teda tí investori si hľadajú niečo iné, nejakú alternatívu, hej, aby neinvestovali len do tradičného marketu, ale aby mali viacero alternatív a práve tou jednu alternatívu, ktorá je stále populárna alebo teda bola veľmi populárna a teraz je ešte stále aktuálna a populárna u veľa klientov sú práve kryptomeny. Čiže ak sa krypto dokáže spamätať z tohto ošialu alebo z tohto dumpu, aký teda máme, príde len a len silnejší a spustí to možno aj také menšie FOMO pre klientov inštitúcií, ktorí tu ešte prakticky nie sú. Hej, čiže tí menší klienti môžu takisto odpútať to šialenstvo. Dobre, taká tá najväčšia správa je, že Rothschild Investment Corporation, tí začali zase začali kumulovať Bitcoin a prakticky v druhom kvartáli počas tohto pádu, ktorý sme tu namali, tak nakumulovali Bitcoin o vyše 300%. Čiže oni ho kumulujú cez GBDCčko, alebo teda cez Grayscale Bitcoin Fund. Oni to nakupujú priamo od nich, čiže celkovo sedeli na hodnote v prvom kvartáli v roku 2021, čiže prakticky tento rok, sedeli na hodnote 38 346 GBDCčok nakúpených a práve teraz jump na úplne šialené hodnoty a to je konkrétne na 141 405 kontraktov GBDCčko, alebo teda shares GBDCčko majú nakúpené, čiže môžete si všimnúť, že aj takéto obrovské spoločnosti majú stále väčší a väčší záujem na to, aby nakúpili ten daný Bitcoin. Čiže nie je to len také halabala, nie sú to len také blbosti, ktoré tu stále rozprávame dokopy, ale toto sú čisto a čisto dáta, ktoré nám to poukazujú a nasvedčujú. Môžeme si myslieť o tejto spoločnosti hoc
čo, ale proste, hej, dúfam, že teda vyzdvihnú cenu Bitcoinu smerom hore. Dobre, ďalšia pozitívna správa, ktorá môže fakt, že veľmi rýchlo odpútať Bitcoin smerom hore, sú práve ETF-ka, aj keď Bitcoin ETF-ka v Amerike sa možno až tak rýchlo neschvália, ako všetci očakávajú, čiže stále to je proste trň v pete, kedy veľa investorov očakáva prakticky tie ETF-ka, tie stále neprichádzajú, ale určite sa aj niekedy dočkáme a ak sa ich dočkáme, môže to odštartovať. Myslím si, že oveľa väčšie šalenstvo, ako to bolo správa, kedy Tesla povedala, že nakupuje ten daný Bitcoin. Čiže myslím si, že to bude taká obrovská správa. Hlavne skres toho, že strašne, ale že strašne veľa rokov už prakticky čakáme na schválenie nejakého Bitcoin ETF-ka v Amerike. USB CEO, ten, alebo teda CEO Ralph Hammers, ten sa vyjadril, že proste zatiaľ teda žiadne FOMO, čo sa týka krypta, tu nie je. A to hlavne skôr z toho, že tento asset class, ako sa vyjadril ešte, alebo teda aktívum, aktívna trieda majetku, tak tá ešte nie je otestovaná. To je presne to, čo som hovoril, že keď Bitcoin sa dokáže trošička len odraziť, dostať naspäť na hodnoty 40 tisíc, 50 tisíc dolárov, možno na to svoje all time high, proste to v nových investoroch a starých investoroch odpúta úplne bláznostvo a šialenstvo, že prakticky Bitcoin sa stále dostane z nejakého problému a ako som rozprával a hovoril, prakticky Bitcoin proste ešte nikdy v nejakom extrémnom bear markete nebol, keďže stále sme na weekly charte nad 200 a tým by som to všetko chcel ukončiť práve touto danou správou, mám taký pocit. A ešte jedna teda pozitívna správa je, že Mastercard má ďalšie partnerstvo s spoločnosťami Evolve Bank and Trust, Paxos Trust Company a Circle, prakticky umožňuje klientom oveľa rýchlejšiu výmenu fiat peňazí alebo tých fejkových peňazí za tie práve peniaze a tým je práve Bitcoin. Dobre, s touto správou by som sa s vami chcel rozlúčiť a ja vám prajem pekný deň alebo teda večer. Čaute.